Ona je tehotná? Bohužiaľ áno, ale... Buď ticho, dobre? To je pre teba taká hanba, že je tvoja dcera tehotná a že nemá muža? Ty si naozaj myslíš, že potom všetkom stačí, keď ma povalíš do perín a zmocníš sa ma ako také zviera? Ty si nenapraviteľný kanec. Nestačí, že sa buchla do farára. Ona ešte je... pchá do seba nejaké lieky. Ty ma vyhadzuješ? Nemôžeš ju vyhadzovať, Larisa je moja priateľka. Toto? Táto vychrtnina? Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.